glosátori z obľúbenej relácie sú späť a mladúčka speváčka sa dočkala obrovskej pocty. Aj o tomto bude dnešný Top Star. Vítajte. Ak jej v škole niekto povedal, že je Číňanka, dostal jednu pesťou. Sympatická muzikálová herečka a speváčka s exotickým zjavom aj priezviskom Romana Dangvan bola vraj bitkárka. Mladé, krásne, inteligentné, so zmyslom pre charitu a chuťou spoznávať svet. Presne takéto finalistky hľadala porota súťaže krásy Miss Slovensko 2020. A veru, že ich aj našla. Toto sú oni. Vieme, kto stojí za odchodom Harryho a Meghan do Kanady. Dotyčná osoba pomáhala páru viac ako rok a poradila im napríklad aj s bývaním. Všetky podrobnosti sa dočítate na webe Topstar.sk. Odjak živa to bol fešák a snáď nikdy nemal problém s váhou. Herec Alexander Bárta sa však v poslednej dobe rozhodol, že na sebe poriadne zamaká. Prečo? To zistíme teraz. Tejto hudobnej inovátorke jednoducho ide karta. Potom, čo Billie Eilish pozbierala na Grammy všetko, čo sa dalo, zavolali jej priamo z Hollywoodu. 18-ročná speváčka zaspieva na odovzdávaní Oscarov. Po takmer dvojmesačnej pauze sa dnes v našej televízii stretli všetky známe tváre z glosátorskej relácie 7. A dobrou správou je, že obľúbenú partičku uvidíme na televízii Joj už dnes večer. Až po tom, čo sa rozviedla so slávnym športovcom, našla svoju skutočnú životnú lásku. Česká top modelka Alena Šereďová, ktorá má po 40-ke, čaká s talianským miliardárom dieťa. Viac zistíte na našom showbizovom webe Topstar.sk. Česká herečka Tatiana Diková minulý rok šokovala fanúšikov hneď dvakrát. Najskôr tajnou svadbou a potom vyhlásením, že si dáva od herectva pauzu. Obľúbeného moderátora šikanovali. Viac sa dozviete v Topstar už zajtra. Dovidenia.